To the right, please. Turn to the right, please. Great. Pravo bok. Turn to the right. Poprosím vás všetky na jednu líniu. Všetci na jednu líniu, aby ste... Tak, posunieme sa páni. Super. Pravo bok. Pravo bok. Perfektne. We go to the mandatory poses. Dáme si povinné pózy. Dvojitý biceps vpredu. Double biceps. Máme český súboj na kraji. A ideme široký chrbát vpredu. Hrudník z boku, side chest, any side. Great guys, we go to the back poses, back double bicep. Dvojitý biceps dozadu, páni. Great guys, lat spread, široký chrbtový. Great guys, side triceps, any side. Triceps z boku, ľubovoľná strana. Perfektne, páni, ideme brucho, stehna, ups and thighs. Okay, great guys, most muscular, your favorite. People trust the vibe, let your spirit come alive. You can feel it everywhere. Okay guys, a little bit relax. Lat spread. Perfektne, páni, hrudník z boku. Perfektne. Go to the back. We go in the back. Double bicep. Great guys. Lat spread. Široký chrbtový. Great guys. Side triceps. Any side. Triceps z boku. Ľubovoľná strana. Podporíme chlapov, celý deň na to čakali. Najvyššia kategória, najťažšia kategória, najviac si vytrpeli. Podporíme ich. Perfektne. Brucho, stehna. And most muscular. Your favorite. Come on, guys. Okay, great, guys. But if you believe there's so much for you to see, you will always find the key to... Lat spread. Široký chrbtový spredu. Z boku ľubovoľná strana.
popnutí. Už tu tretie kolečko. Brucho, stehna, ups and thighs. Now I see how much better it will be. Now I know that future brings anything we need. Most muscular, your favorite. The same you see over and over. Poďme, zatlieskame im na túto pózu. Poďme. There's so much for us to see. Perfektne, páni. You can go back, please. And go to the back. Ďakujeme, páni, môžete pomaličku prejsť dozadu na stage. You can go back to the line, please. Skončil Matej Valach. Tie malé. Veľká gratulácia. Prechádzame na 5. miesto. Na 5. mieste skočil Matthias Leitgeb, Austria. 5th place. Vyhlásime teraz 4. miesto, teda on 4th place. Potom budeme vedieť našu top 3. Matej, prosím ťa, vráť sa na miesto ešte, ďakujem pekne. Takže 4. miesto. Štefan Pale, Austria. Máme medailistov. We got top 3. On the 3rd place. Mario Kreuz, 88. Gratulujeme, máme teda české finále, české 1. a 2. miesto. Takže Češi to vyhrajú, táto kategória bude doma. Takže majstrovstvá Československo-Rakúska v kategórii men 1 vyhrá Čech, to už máme isté. A víťazom kategórie men 1 sa stáva, teraz poviem víťaza, aby nikto nebol prekvapený, víťazom sa stáva Jaromír Prášek a na 2. mieste skončil Jiří Lásik, tiež z Českej republike. Takže víťaz Jaromír Prášek z Českej republiky, na 2. mieste Jiří Lásik z Českej republiky. Veľká gratulácia, páni, perfektný výkon. Gratulujeme, páni, úžasný výkon. Zapozujeme si, odozdajú sa ceny. Odfotíme sa. Dominik, prosím. Veroniko. Sobie. Together. Some pose, victory pose, whatever you want.
Congratulations, top 3 guys. Do your favorite pose, vašu obľúbenú pózu. A víťaz si to už je sám. Only the winner. Taktiež chcem upozorniť, že nás čaká teraz overall woman, overall man. Tak nikam neutekajte, víťazi.